Sme tu na večernej party a spojenou s večerou so Salom Badiom. Tie emócie, v podstate celý ten tréning je jedna veľká horská dráha emócií, kedy ideš z úplne kľudového stavu, kedy počúvaš nejakú základnú teóriu, veľmi rýchlo do tlaku, respektíve extrémneho tlaku počas vyjednávania, následne stres a nejaké upokojenie a pocit šťastia a radosti po tom, ako sa ti podarí v podstate dohodnúť alebo uzavrieť nejaký vyjednávací prípad. A celé vyjednávanie počas komandra prebieha v slepej uličke a ideme oveľa hlbšie do ľudských emócií, do ľudských strachov, obáv, prechádzame si pravidlá komandra, zistujeme, akým spôsobom určiť profily jednotlivých ľudí, ako odhaliť ich motívy, ich záujmy, ich potreby a ako s týmto celým pracovať a využiť to v prospech dobrej dohody. Každá táto technika, respektíve znalosti, ktoré sa tu naučíme, sa dajú použiť nielen v pracovnom, ale úplne v každodennom živote, v každodennej komunikácii a pomáhajú ti stať sa lepším človekom a lepším lídrom.